we always do it this time. I got to shine. Welcome to the good life, where niggas are CLD, won't even get pulled over in they new V. The good life, let's go on a living spree. Shit, they say the best things in life are free. The good life, it feel like Atlanta, it feel like LA, it feel like Miami, it feel like NY, summertime shy. Zavolaj manko otca všetkých. Čo to je? Čo to je, brácho? Čo sa deje? Čo sa deje? Poznáš ten beat? Brácho? Dnes neprídeme domov, opičak and splinta. Zasa v dome, dnes iba pre vás. No tak poďme, a.k.a. ONS in the house. Daj hore ruky, keď je s nami veľká halus. Opičak and splinta. Zasa v dome, dnes iba pre vás. No tak poďme, a.k.a. ONS in the house. Daj hore ruky, keď je s nami veľká halus. ONS Crew, čekuj to na Facebooku, chlapci, ktorí chcú, voláme sa proste ONS Crew. Aj keď to vyzerá najprv biedne, musíš jedno, druhé, tretie skúsiš a v niečom sa nájdeš. Keď čo niečo zachráni, keď si proste na dne, ladne, píšem rímy na papier aj do mobilu. Vždy, keď mi šepne múza, pomiluj, tak beriem pero do kamerady, či netreba. Jeden človek, jeden život, jeden cieľ, jedna cesta, jeden svet. No mnoho diel, nespočet prekážok a nespočet padov, no len jeden jediný sen, ktorý stojí za to. Musíš tomu veriť, starý, musíš tomu veriť. Musíš tomu veriť, sestra, musíš tomu veriť. Musíš tomu veriť, bracho, musíš tomu veriť. A ver tomu, že je Splinter, tomu veriť. Musíš tomu veriť, radca, musíš tomu veriť. Musíš tomu veriť, Adam, musíš tomu veriť. Musíš tomu veriť, Splinter, musíš tomu veriť. A ver tomu, že my všetci veríme tomu. Ďakujeme. To je 8 iba, ale dám aj viacej, čekuj. Nie, ešte double time tohto tu na. OK, takže najrýchlejšia rýchlosť, hej. Fakt, že si to neskuruj. Veľa z roku v jednom repe isto nevieš, o čom trpia celé sadí, to už plete Splinter, moje meno, tretí dáš tak ti oči pretrivomkuje, menšie povietre, hneď ti matku, oca zmete, my sme vysoké na peť, pum! S prehľadom ešte sa jebíš. No. Sit back while I kick it and do it like Drake did it. And W.A. did it. I put crack like the first nigga that ever thought of break from an essay. Nigga, I can write an essay about all the decent niggas that I seen you know riding in the Chevys with a bitch riding shotgun ripping L.A. Crips, Bloods, hoes going loco. Look like to me, it's like Ice Cube and Yo-Yo sitting in the Lolo. All chrome spinners, nobody front nothing this winter. Nigga, I'm OK. 5, 6, 7, 8, 1. Každý, kto ma pozná, vie, o čo sa jedná. Keď som na stage, tak som číslo 1. Lenže teraz tu nejaký stage není organizácia biedna. Mám tu kamo v piči, vyhodili nás za parku, lebo tam nejaká iná crew fiči. Asi im dali kamo kilo, mám to absolútne, som z toho mimo. Čekuj to, či to kamera. Je tu proste každý, kto pre mňa niečo znamená. Jedna moja matka, jedna môj tato, ešte tu chýba kamera s mojím bratom, ale nevadí. Kamo, aj tá potom príde, je tu teta, moja teta zdraví more, každá jedna veta je pre ňu. Čekuj, kámo, more, neuvidíš hlavu nemu, lebo more. Toto vymyslám teraz, kámo, v Kágore, bulldozer ako sep. Žiaden step back, ONS Crew, kámo, žiaden playback. Chlapci, ktorí chcú, more, stepnú na ten stage a idú kámo dnu. Čekuj tieto tvary, starý, odkúri ti z hlavy, ako strafový ten dekel malý. ONS Crew varí, sme dobrí, sa vraví, ale nemáme support, takže sorry, starý, more. Ale raz bude to veľké ako KF, takže čekuj tento náklad. ONS Crew, myšlenka je kámo základ. Beatbox. ONS promo.
Čekuj, Drakeov beat, bracho. Poď. Z 0 na 100, jedine takto ľahko ide ONS, bratstvo a nelacno, verše, nie sme párstvo. Čuješ, braško, jednou slov z pečati 4 verše, lenže verše treba, mám ja pravdu, hej, že 20 rokov v tomto svete a 3 roky v hru značí, že 17 z nich som nevedel ani minču o repe a preto sa to teraz vlečie. Nehnevaj sa na mňa, prosím, snažím sa čo najlepšie, možno som mladý, neskúsený, nevyzretný, no skúsim to aj tak, lebo sú to len klebety, dámy, páni, slečný, plány, starí, všetko sú to klamy, verte, mám vám čo dať, ja, čo píšem tieto bariček. Moje rap je mes, moje message, s jazykom taký ako Messi. Kde si? Nevidím, znáš to? Nezávidím, hráš to? Tak nebudeš mojim bráškom, až to, kým nebude sám sebou, čiže real deal. Chcem karty, delete, tvoj šajsmít, neser sa do našej party. ONS crew, motožart, chlapci šialený jak Bart Simpson, s kým som, hrasca obyčiak, ak ti nepožičia, trio pod ktorom tajne túži. Ešte není konec, ne. Aj. Šlajn ako ujotono, myslíš, že si hlučný, my sme stádo slonov. Ponúkni mi tvoje lono, lady, made in Kašov ako stanica, lenže oni sú starí. Márnica, hrám sa s tým bytom ako s klitom, plazím sa pomám. Pitom, nerobím to na silu, skôr citom, konkurencia niekde od futbolu cyklom. OK, ONS, nevieš, to je ONS, tak ti more poviem dnes. Čakaj na hook, čekuj, aký sme. ONS. Ďakám. OK, toto je ONS, čekuj, neviem, či to stojí za to, ale trochu zemného strechu. Chcem vidieť vo vzduchu, keď áno, ONS crew, kamo ide to samo, more volajú ma kľudne aj pánu. A ja som si na to zvykol, ONS crew, kamo idem ako byť ako pol elektrikou. Kamo, dávam si to absolútne záchodu, a keď mi neveríš, tak jebni hlavu do záchodu. Dáš milové more, a ja ich dnes preneverím ako ty. ONS crew, čekuj, kamo, my sme more z inej planety. Kamo, čekuj, tieto bary, postaví sa ti bary. Kár, ONS crew, nie som žiaden pár. Čekuj teraz more, toto je naša crew, voláme sa ONS. Kámo, keď nevieš, kto sme, tak to čekuj, dnes sme tu vonku, čisto iba pre vás. More teraz není oheň, tak to nehas. Čekuj tieto bary, kamo, use the city, tak ho využívam, kamo, nie som stále city, lebo idem 25 hodín, kamo, denne, až kým ma nejebne. Áno, sorry, že som zahrešil, more, mám to absolútne na saláme, ONS crew, more, rekordy láme, more, Košice a celý východ neba nieč. More, čekuj, kamo, takže sa tu, takže krič. Padá mi to z hlavy, more, chceme plniť davy.